Vitajte vo svete udržania zdravia budúcnosti, vo svete Genex Mission. Predstavte si technológiu, ktorá dokáže zvýšiť bioaktivitu prírodných zložiek. Objavte, ako sa môžu tieto zložky stať ešte účinnejšími pre váš organizmus. Naša jedinečná technológia nabíja rastlinné zložky špeciálnou bioaktívnou energiou. Vďaka tomu sú zložky našich produktov prospešnejšie ako akákoľvek syntetická formula. Naše produkty neobsahujú žiadne umelé prísady, len čisté, koncentrované rastlinné extrakty. Ich konzumácia nielen optimalizuje úroveň bioenergie buniek, ale aj posilňuje imunitný systém a podporuje prirodzené regeneračné procesy. 1. Bioenergiou obohatené aktívne zložky. 2. Silnejší imunitný systém. 3. Efektívnejšia regenerácia. 4. Mladistvá vitalita. Energetické výkyvy v živej hmote pozostávajú z nízkoenergetických vibrácií. Je vedecky známe, že energia a energetické zmeny vznikajúce zo zmien vodíkových väzieb vo vode sú kľúčové pre mnohé dôležité biochemické procesy. Tok informácií a energie v bunkách a medzi bunkami je založený na špeciálnej klastrovej štruktúre vody a prebieha prostredníctvom nej, pričom táto voda tvorí 70–75% živých organizmov. Túto bioaktívnu energiu sú živé bunky schopné vytvárať a používajú ju na nabíjanie svojej aury a energetických dráh. Keď je aura úplne nabitá a tok energie je neobmedzený, biofyzikálno-chemické procesy biologického tela prebiehajú harmonicky. Mechanizmus, ktorý riadi energetický stav aury živých organizmov, sa uskutočňuje prostredníctvom zmien štruktúry vody, ktorá sa v nich nachádza. Ak energetická úroveň aury klesne lokálne alebo v celej aure, táto harmónia sa naruší, čo môže viesť k ochoreniam. Vďaka nášmu jedinečnému, inovatívnemu zariadeniu, ktoré bolo vyvinuté pre nás v Japonsku, nabíjame naše aktívne zložky touto bioaktívnou energiou, ktorá tvorí základ našich produktov. Ich konzumácia podporuje bioenergetickú rovnováhu tela, pričom ich vstrebávanie a účinnosť sa výrazne líšia od podobných produktov. Účinnosť našich produktov možno overiť pomocou laboratórneho testu TREC, čo je inovatívne, európskou cenou ocenené vyšetrenie realizované v spolupráci s Lekárskou a farmaceutickou fakultou Univerzity v Pécsi. Tento test poskytuje pohľad na stav imunitného systému z jediného kvapôčky sušenej krvi a s vysokou citlivosťou dokáže odhaliť pozitívne zmeny životného štýlu alebo prínosy vyplývajúce zo zmeny životného štýlu či konzumácie našich produktov. Pridajte sa k našej komunite a užívajte si výhody finančnej nezávislosti a zdravého životného štýlu. Staňte sa súčasťou komunity, ktorá kladie dôraz na zachovanie zdravia a vedecký pokrok. Vyskúšajte naše produkty a zažite silu prírody zosilnenú bioaktívnou energiou. Výhody bioaktívneho energetického prebytku pre živé organizmy. 1. Optimalizácia úrovne bioenergie buniek. 2. Posilnenie imunitného systému. 3. Zosilnenie regeneračných procesov na obnovu poškodených tkaní a buniek. 4. Regulácia procesov starnutia. Navštívte našu webovú stránku www.genexmission.com.